Čus, to som zase ja, Alex Profik. Tentokrát tu máme vianočný kvíz, nie hry ako minulé. Máme tu 8 otázok a na konci aj vyhodnotenie. Tak sa pustíme do toho. Prvá otázka. Aké sú vianočné koláče? Po A. Medovníky, po B. Bublanina, po C. Punčový rez a po D. Kremeš. Správna odpoveď je medovníky. Aké sú vianočné koledy? Po A. Tichá noc, po B. Rolničky, po C. Vianočný čas, po D. Taxi. Správna odpoveď je Tichá noc. Tretia otázka. Aký deň je štedrý večer? Po A. 15.12., po B. 25.12., po C. 24.12., po D. 28.12. Správna odpoveď je 24.12. Aký deň je Mikuláša? Po A. 12.12., po B. 25.12., po C. 10.12. a po D. 6.12. Správna odpoveď je D. 6.12. Piatá otázka. Aký deň je Silvestra? Po A. 12.12., po B. 30.12., po C. 31.12. a po D. 16.12. Správna odpoveď je C. 31.12. Šiesta otázka. V akých dňoch sú prvý sviatok Vianočný a druhý sviatok Vianočný? Po A. 25.12. a 26.12., po B. 15.12. a 18.12., po C. 12.12. a 13.12. a po D. 16.12. a 17.12. Správna odpoveď je A. 25.12. a 26.12. Siedma otázka. Aké sú vianočné pesničky? Po A. Rolničky, po B. Taxi, po C. Crazy Frog, po D. Kripalovský. Správna odpoveď je A. Rolničky. 8. otázka. Aké jedlá sa jedia na štedrý večer? Po A. Kapustnica, po B. Kurča, po C. Kaša a po D. Risotto. Správna odpoveď je kapustnica. 1 až 3 body vieš málo o Vianociach. 4 až 6 bodov si super. 7 až 8 bodov si vianočný expert. Kvíz máme na konci, takže pozrite si moje ďalšie predošlé videá a prajem vám šťastné Vianoce a šťastný nový rok.